Krásny deň, vítajte pri sledovaní ďalšieho inšpiratívneho príbehu. Dneska to bude veľmi zaujímavé, ja mám pri sebe Ľubku Mackovú. Ľubka, ahoj. Ahoj Slávka, dobrý deň. Moje meno je Slavomíra Harcegová, som autorka metódy Umenie žiť, čiže Ars Vivendi po latinsky. Sprevádzam ľudí 12-mesačnou premenou k šťastnejšiemu životu a dnes sa s Ľubkou budeme rozprávať o tom, ako sa ona dostala k tomu naplňaniu svojho poslania. Verím, že to tak cítiš ako svoje poslanie, to, čo robíš. Povedz prosím ťa najprv, čo robíš a potom sa dostaneme aj k tomu, ako vlastne ti to prišlo. Hej, pýtala som sa Slávky, že aké krátke to má byť, že do čoho sa má vtesnať 50-ročný život, aby sme vás nenudili. No, čo robím? Sprevádzam ľudí vo všetkých životných situáciách, ktorých sa ocitnú, všetko možné, čo si len viete predstaviť. Vzťahy, práca, hojnosť, prosperita, zdravie, tiene, dary, zranenia, aj smrť. Veľa som v uplynulom roku sprevádzala ľudí, ktorí strátili niekoho blízkeho alebo sami sa pohybovali na prelome brán. Minulý rok to bolo veľmi, veľmi silné. Takže sprevádzam. Čiže v tom zmysle, že pomáhaš tomu človeku sa v tej jeho ťažkej situácii zorientovať, aby teda sa cítil lepšie, aby sa niekam posunul v živote, že v tom zmysle. Zorientovať a veľmi často ľudia hovoria takú vec, že takto som sa na to nikdy nepozrel, ako ste mi to ukázali vy. Mňa baví taká tá skrytá podstata, skrytú podstatu ukázať. Pretože, a to sú tie veci, o ktorých sme sa bavili aj v predošlom rozhovore, to je to vidieť za veci zjavné. Veci sa na prvú javia nejako, na prvý pohľad. Ale za tým prvým pohľadom, za tou oponou, za tým závojom je skutočná podstata. A my potrebujeme porozumieť podstate, pretože na ňu potrebujeme odpovedať. A na to potrebujeme rozumieť sebe, tomu, aké sme bytosti, ako fungujeme, aké máme možnosti, pretože tie sú obrovské, my ich vôbec nepoužívame zatiaľ. Niektorí áno. A čoraz viac ľudí áno. Ale my naozaj potrebujeme chápať, kto sme. A napríklad extrémne to chápanie toho, kto sme, extrémne súvisí s tým, ako vnímame smrť. Veľmi. To je zase ďalšia veľká téma. Veľmi. To vieš čo, to dáme ešte samostatný rozhovor, to sa mi páči, to naozaj s tým veľa ľudí máva problém. Ale skúsme teraz sa pozrieť na to, že ako si sa vlastne dostala k tej svojej súčasnej práci, čím si ty chcela byť ako dieťa napríklad. Asi si nehovorila ako dieťa, že ja by som raz chcela sprevádzať ľudí. To ma ani nenapadlo. Ja som dlho nevedela, čím chcem byť. Ja som nemala vôbec také žiadne sny, že by som konkrétne vedela, tušila vôbec. Ešte dokonca aj na gymnáziu, keď som bola, mali sme si podávať prihlášky, tak ja som netušila vôbec. No hlavne som vtedy o sebe málo vedela, respektíve som to úspešne zabudla. Úspešne som pozabúdala, kto som. Ale čo som si pamätala, a to som si pamätala celý čas od dieťaťa až po dospelosť. Pamätala som si dve veci. Že ako dieťa som vedela, kto som. Vedela som to úplne jasne a presne. Neposudzovala som za to seba, pretože to boli krásne veci, ktoré som o sebe vedela. A druhá vec, ktorú som si uvedomovala, už ako dieťa, že keď sa pre niečo rozhodnem, naozaj rozhodnem v hĺbke, tak to vytvorím. A toto som si uvedomovala už keď som bola na základnej škole, na strednej škole, že ako viem veci vytvoriť. To, čo chcem. A pamätám si, že som to vedela. Že som si to uvedomovala už vtedy.
No a prešla som úplne klasickú cestu, podľa mňa ako každý človek. Pamätám si, keď som bola malá, 3, 2, 3, 4, 5, 6 rokov. 5 rokov môjho života bolo takých, že veľmi šťastných. No a potom sa začali lekcie. Potom sa začali nakladačky. Teraz sa už na tom viem aj zasmiať, aj proste neudržiavam žiadne zranenia v sebe, ani pocit obete, ani nič. Ale teda bolo by mnoho dôvodov na to cítiť sa tak. Aj dlho to tak bolo. Takže keby ste ma poznali, napríklad moji spolužiaci z vysokej školy alebo zo strednej školy, alebo aj zo základnej školy. Podľa mňa tí, keď budú vidieť toto video, tak budú hovoriť, že čo? Toto je ona? Však my ju poznáme úplne inak. Takže to inak bolo, že myslím si, že ma nikto nevidel, že som bola taká neviditeľná, pretože som sa neprejavovala. Bola taká schovaná. Mala som teda namiešané rôzne lekcie z rodových línií aj od mojich rodičov. Ale dnes viem za to naozaj poďakovať, pretože sa viem na to pozrieť naozaj tým spôsobom, že čo som sa vlastne učila. K čomu ma oni vlastne vyzývali svojimi príbehmi, tí moji predkovia niektorí. Svojimi príbehmi. Takže som sa učila, kto som naozaj, akú mám hodnotu, akú obrovskú sílu mám, keď som dokázala prežiť niektoré veci. A to je niečo, čo viem potom aj klientom sprostredkovať, že proste keď som to dala ja, tak aj vy. Takže som sa dostala z veľkého smútku a beznádejí a z pocitu neschopnosti utvárať svoj život, pretože ja som postupne zabudla cez také tie náročné vývojové výzvy, ktoré ma stretali cez mojich rodičov. Ja som zabudla na to, že si viem vytvoriť to, čo chcem. Zabudla som na nejaký čas úplne. Potom som sa prácne k tej schopnosti vracala, ale vrátila som sa, lebo sa mi chcelo. A postupne som sa učila, o čom boli tie traumy, ktoré som zažila naozaj. Aká bola tá ich pravá podstata. No to je teda hodne nadlho. No, môj otec teda nebol ani náhodou taký, že láskavý, alebo že by som zažila, že jediné dievčatko, že princezná, alebo niečo podobné. On bol veľmi pracovitý a taký čestný v peniazoch a zručný manuálne. A tým sa výpočet jeho kvalít asi končí v mojom živote. A inak bol hodne taký agresor, taký zastrašujúci. Takže ja som sa naučila, že aby ma nikto nevidel. Ja som tak vždy zmizla v útrobách bytu. Tak pre mňa napríklad muži boli normálne, že projekt muž. Že kto to je? Kto je to naozaj? S veľmi úspešným koncom, ktorý ešte neskončil, samozrejme, môj príbeh, ale to bola jedna napríklad z víziev. Zistiť, kto je muž naozaj. Zistiť, ako ja mám v sebe si dokázať doplniť to, čo som nikdy nedostala. To bola významná výzva a túto má každý. Myslím si, že túto má každý. A viem tú cestu. Viem tú cestu, že ako. Ja som dôkaz. No a moji rodičia mali veľmi konfliktný vzťah. Myslím si, že vôbec k sebe nepatrili, no ale patrili, hej, lebo toto hodnotí to dieťa, ale patrili, lebo sa učili navzájom. A to sú ich príbehy. No a ja som sa učila teda urputne s nimi, čo ako dieťa je veľmi ťažké, pretože
Dieťa je bez moci, takže som sa učila potom v dospelom veku vrátiť si svoju osobnú moc. Proste zistiť, čo to je. Naspäť svoju vnútornú silu dokázať vystavať, vypolstrovať a vedieť ju udržiavať, vedieť obnovovať energiu. No a moja mama zobrala na seba také veľmi ťažké bremeno tiež, že je závislá na alkohole a zažívam to s ňou vlastne 40 rokov, také čo si uvedomujem. Prežila som s ňou no naozaj asi všetko. To sa nedá proste ani vypočítať, že čo všetko. Ale tie vývojové výzvy, ktoré ma stretli cez ňu, bolo akú cestu si nevybrať ako žena. Pestovať lásku k sebe, nevzdávať sa svojej krásy, nehy, jemnosti. Moja mama bola krásna, nežná, jemná žena, ešte si ju tak pamätám našťastie. A našťastie mi stihla odovzdať naozaj aj veľa lásky, kým sa to puto odpojilo, prerušilo, keď sa už ona nevedela starať o mňa, pretože sa nedokázala starať ani o seba. Bolo to celkom tak skoro, som mala možno nejakých 8-9 rokov. Takže ja som bola taký solitér, som tak levitovala medzi tými mojimi rodičmi, dosť tak beznádejne, čo u dieťaťa teda spôsobuje riadne frustrácie a traumy. No a môj život sa začal meniť, keď som odišla z domu. A ten život doma bol vlastne tak veľmi neznesiteľný, že ja som obetovala vysokú školu a odbor, ktorý som si vybrala, ktorý som milovala, kde sme mali úžasných profesorov, úžasných spolužiakov, veľmi ich mám rada doteraz. A nemohla som študovať denné štúdium v tom odbore, lebo nebolo vtedy otvorené ešte. Ešte to nebolo možné. Takže pre mňa bola tak vysoká priorita sloboda a nezávislosť, že som sa proste toho vzdala. Zamestnala som sa, odišla som z domu, odišla som do podnájmu. A veľmi som hrdá na jednu vec. Keď niekto povie, že čo sa týka prosperity, že on nevie a nedokáže, tak ja mu vždy poviem, že pozri sa. Ja som urobila hlboké rozhodnutie, keď som mala 20. Opustila som vysokú hodnotu, vzdelanie, zamestnala som sa, išla som do podnájmu. Z tých peňazí, čo som vtedy v štátnej správe pracovala, som dokázala financovať podnájom. Dokázala som si financovať 6-ročný výcvik psychoterapii a poradenstve, ktorý vôbec nebol lacný. To bola, že 1/3 a z 1/3 som žila. A dokázala som to, pretože som to chcela. Jednoducho som cítila, že to je správna cesta. A do roka, ako som sa zamestnala, sa otváral odbor sociálna práca externe. Ja som vyštudovala, pretože pre mňa to vzdelanie bolo vysokou hodnotou vtedy. Takže jednoducho je to o tých hlbokých rozhodnutiach. O tom, že keď niečo v sebe cítime ako veľmi silné a správne, tak za tým proste ideme. Takže neexistuje také, že nedá sa. Nie, len nie som dostatočne rozhodnutá a neprešlo to rozhodnutie na všetkých 4 úrovniach proste. Dokázala som. A na to som fakt hrdá. Ten výcvik v psychoterapii a poradenstve, za ten dodnes ďakujem, lebo to bolo 6 intenzívnych rokov, kde sme sa teda naučili. To bolo v inšpirácii, v intenciách učenia Karla Rogersa, Rogersovský výcvik, Ludo Dobšovič, Ivan Valkovič, Ivka Hudečková, Marta, ospravedlňujem sa, neviem spomenúť na priezvisko. A naozaj mi to veľa dalo. Veľa. Hlbokej empatii mohla som prehlbiť túto svoju danosť, ktorú mám, som prehlbila na maximálnu úroveň. Čiže ty si v podstate hneď si vedela, ako si aj začala niekde pracovať, ale že tomuto sa chceš venovať. Nevedela som. Práve, že tá cesta bola taká veľmi zaujímavá. Viedlo ma cez
sociálnu prácu, potom som pracovala v neziskovom sektore v jednej nadácii. To bola úžasná kreatívna práca. Tam som si vyskúšala zručnosti, ktoré by ma nenapadlo, že ich mám. Že som editovala časopis, písala som články, robila som PR, programovú manažérku, projektovú manažérku. Fantastické. Tam som si vyskúšala veľa možností. A stále som sa ja motala okolo sociálnej oblasti, okolo pomoci ľuďom. Tam sme grantovali, podporovali sme komunitné projekty, kde ľudia priniesli nápad, my sme ich finančne podporili, oni zrealizovali. Nádherné obdobie, to bolo veľmi, veľmi krásne. Potom som išla na matersku a po materskej veľmi som si chcela zachovať slobodu a nezávislosť, pretože keď som mala 18, tak som si hovorila, že to by bolo také úžasné nemusieť vstávať kedy chcem, robiť si ako chcem, kedy chcem, koľko chcem a tak. No len keď som mala 18, tak bol ešte spoločenský systém socializmus, takže sa mi to zdalo úplne neuveriteľné. A v tej nadácii už sa to veľmi, veľmi približovalo tomuto ideálu, pretože tam som mala úplne voľnú ruku, som mala vynikajúcu šéfku, tiež takého slobodomyselného, slobodného, nezávislého človeka. Takže ona vôbec neriešila, kedy som tam, či som tam, ale či sú veci urobené. A mňa veľmi tá práca bavila, takže sme veľa naozaj podpory krásnej priniesli do regiónu. A potom som teda hľadala ďalšie uplatnenie, lebo v tej nadácii už som prišla k určitému stropu za roky, ktoré som tam pracovala, že tam sa už ako keby že nedalo ďalej nejako vo vývoji pohnúť. Takže som sa venovala, dostala som sa do oblasti biznisu a skúmala som svoju finančnú gramotnosť a toto ma nejaký čas zaujalo. A bola to vynikajúca škola, lebo finančná gramotnosť na Slovensku je stále dôležitá, vážna téma. Aj keď v zásade tiež jednoduchá, ako všetko. Trojgrošový systém, príjmy musia byť vyššie ako výdavky, treba tvoriť finančnú rezervu a pasívne príjmy sú optimálna položka. Veľmi dôležitá škola z hľadiska time managementu, z hľadiska komunikácie, z hľadiska stanovovania vízií, snov, cieľov, naplňania, realizácie. Krásne ma to tiež vyvíjalo. Ale iné ako robíš teraz, ale tiež to malo svoj Slávka, zmysel. To sa len zdá na prvú, pretože mne sa pravidelne stávalo, že namiesto obchodu sme s klientami riešili. Ja to nejako proste, zdá sa, priťahujem, že ľudia tak ako majú nejak pocit, že môžu povedať pri mne, čo ich trápi. Takže sa to takto dialo veľmi často, až mi to bolo divno. Ale to ešte stále nebol ten míľnik, kedy by som si ja dala dovolenie, že môžem ľudí aktívne sprevádzať a podporovať ich v seberozvoji. No a ten prišiel až vtedy, keď som ja vlastne ochorela. A tá moja deformácia zdravia bola taká, že 5 minút po 12. Naozaj, že to bola úplná tesnotka. A to je moja pripomienka, ako my potrebujeme byť spojení s telom a ako veľmi dokážeme byť odpojení od tela. Takže ja som bola odpojená od svojho tela tak, že ešte keď som išla k lekárovi v ten pondelok, teraz bude výročie 10 rokov, tak ja som mala pocit, že ja mu vlastne nemám čo povedať. A potom, keď ma urgentom viezli a do 2 hodín operácia, tak potom mi vlastne lekár povedal, že teda to bola fakt tesnotka. No a to, čo sa javilo ako slepé črevo a chceli mi to krásne laparoskopicky, že síce aby mala čipkovaný pupok a nie proste jazvu, tak vlastne nemohli, pretože museli otvoriť celú brušnú dutinu, pretože som mala sepsu.
brušnej dutiny, čo sa počíta na hodiny a smrteľná vec. No a ešte tam objavili taký pekný rozsiahly nádor. Tak, to boli prekvapenia. A bola to dobrá situácia na to, ako si človek uvedomí, že vôbec nič nie je dôležité. Vôbec nič nie je dôležité. Všetko počkalo. Všetko, čo som dovtedy tak naháňala, tlačila a išla úplne proti sebe a mimo seba. Všetko proste stálo. A zrazu to nebol až taký problém, ako... Nič nebol, vôbec nič nebol problém, pretože som sa musela konfrontovať s tým, že či to prežijem, ako to prežijem. A do toho ešte prišlo také, že zomrela moja kamarátka na nádorové ochorenie obličky. To bolo v tom istom mesiaci. No a aby to bolo teda také, že naozaj, že aby som nezabudla teda, že toto je zlomový okamih, tak zomrela aj moja nevlastná sestra na akutnú leukemiu. A to bol teda taký klinec. My sme sa fakt ani nestretli. My sme sa už ani nestretli. Ona v jednej nemocnici, ja v druhej. Ona to neprežila. Mala 29 rokov, ja som mala vtedy 40. Tak to som mala taký rok otázok rôznych. Čo je to život, čo je to smrť, prečo to ona neprežila, prečo som to ja prežila, čo s tým teraz, či vôbec budem mať priestor, čo s tým. Môj syn bol vtedy maličký, on mal 6 rokov. Tak to bolo drsné obdobie, ale absolútne zásadné. Absolútne, pretože ja som mala vtedy čas, rok premýšľať. Naozaj, že rok byť sama so sebou, pretože som nič iné ani nevládala, som nemohla. Energeticky som bola úplne mŕtva. Mŕtva, proste mŕtva. A to je to, že my keď nie sme obrátení k sebe a nevnímame seba, ja som vtedy bola naozaj, že aby som uživila rodinu, tak výkon. Potom som držala čas pre dieťa, to bolo sveté, ale ja som nebola. Ja som so sebou nebola. Proste vôbec som sa nestarala o seba, o láskavosť k sebe, o radosť. To som si ani nedopriala. To sa často stáva ženám. Áno, úplne ma to pohltilo. Ten muž vo mne tak musel šlapať, že tá žena sa úplne stratila. Úplne, áno. Všetko zabezpečiť presne. Ešte 2 babičky mám doma, ktoré majú svoj vek. To bolo tiež. A ja cítim povinnosť ich dochovať, lebo u nás v rodine je to tak zvykom. Nie povinnosť, ale takú, ako proste u nás je to tak zvyk. Hej. Tak to tak ja mám ako prirodzenú vec. No, takže úplne som sa sama sebe stratila. Aj ako žena, aj ako človek. Úplne odpojená od tela. Pamätám si ten víkend pred tou operáciou a pred tým zlomom. Ja si ten víkend nepamätám. Ja som ho prežila úplne v takej agónii. Už mi bolo tak zle, že mám vymazaný. Úplne. No a keďže som urobila hlboké rozhodnutie, že sa z toho dostanem celého, tak tie hlboké rozhodnutia, oni nás postupne zavedú. Takže som sa vysporadovala s tým, čo je smrť. Spoznala som naplno, čo je pokora. Spoznala som, ako tvoria moje energie, keď som v tej pokore. Mala som silné zážitky z nemocnice, kde ľudia sa sťažovali na personál. Stále proste frflali nejakí spolupacienti moji. Ja som sa pozerala na tie sestričky a napriek tomu, že som mala tak málo energie a tak som bola ubolená proste, lebo však, bez energie, bez sily,
To keď sa neviete ani zodvihnúť z postele, toto zažitie, to je dobrá lekcia, dobrá škola. Ja som vnímala tie sestričky a teraz pozerala som sa na jednu a videla som, že je smutná. Pozerala som sa na druhú, videla som, že je strašne unavená. Pozerala som sa na tretiu, videla som ten strojový pohľad. Ja som sa proste s nimi rozprávala. Vždy som sa ich spýtala, ako sa majú, čo žijú, či majú dnes veľa práce. A postupne, jak som tam bola, tak my sme si vytvorili také vzťahy a oni boli vždy ku mne dobré. Ja nemôžem povedať ani jedno jediné zlé slovo. A odvtedy vždy ľuďom hovorím, že začnite od seba. Nevyžadujte od druhých, akí majú byť. Začnite od seba. Či to, čo chcete vy, že či vy to dávate. Lebo tam sa to začína. Takže hej, keď som mala, že ja som nemohla dlho nič jesť, štíhla som bola jak laň, postavička, na infúziách napíchaná. Ale keď som už mohla, tak sa prišla na mňa kuchárka pozrieť z vedľajšej budovy, pretože ja som tú polievku, ktorá bola, že voda, tak ja som to normálne, že oslavnú ódu som na to dala, pretože som už mohla jesť polievku. Donesli mi polievku. Oni boli také zlaté, že potom mi doniesli 2 jogurty namiesto jedného. Potom, keď som povedala, že sestri, nemohla by som aspoň trošku ten sladený čaj, lebo ja to mám všetko také, že aspoň trošku cukru. Tak na mňa žmúrkla, že no dobre, tak mi doniesla. A to sú všetko také tie veci, že tá človečina sa začína od nás. A napríklad, toto boli moje prvé dotyky s tým, to si až retrospektívne uvedomujem, že ja dokážem vytvoriť vzťah s človekom, ale úprimne, ozajstne, naozaj. A že tam sa to niekde začínalo, ten pocit, aj ten vnem, že vždy je to od nás, aký vzťah s kým vytvorím. A nemusím chcieť s každým vzťah, môžem aj odmietnúť, kľudne, akože slobodne, autenticky, ale pravdivo. No. A takže tam som pocitila napríklad, že ako tvorí pokora, alebo láskavosť, empatia. Proste keď som ja prejavila empatiu im, tak oni boli, aj vedia, aj oni sú len ľudia. A často tým, že sú konfrontované s tým utrpením, tak sa tvoria také tie obrany, ochrany, že nepúšťa to k sebe, čo je prirodzené, ale napriek tomu tá človečina tam môže byť. No a potom, keď som už bola doma, tak to som už spomínala v jednom videorozhovore, že som chodievala na prechádzky, lebo mi to robilo dobre. A na tých prechádzkach som stretávala ľudí, ktorí práve niečo veľmi ťažké zažili. Ťažké životné situácie. Pravidelne som niekoho takéhoto stretla, takže moje prechádzky vyzerali tak, že ja som sa k niekomu pridala, alebo on sa pridal ku mne, ja som ho išla proste odprevadiť a sme sa rozprávali. A tí ľudia začali mi dávať vedieť, že to pre nich malo hlboký zmysel. A trvalo viac ako rok, keď som si začala uvedomovať, že je stále viacej a viacej ľudí, ktorí ma vyzývajú, aby som začala profesionálne sprevádzať. A až vtedy som si dala to dovolenie. Čiže najprv si ich fyzicky sprevádzala na prechádzke? Najprv, áno, to bolo proste akože náhodné stretnutia, až na to, že keď sa ti niečo opakuje stále a stále a stále, tak vlastne už sa z toho stáva signálka. Že som začala vnímať tie signálky a synchronicity, ale ešte stále mi veľmi dlho trvalo, kým som si dovolila ísť podporovať ľudí profesionálne. A dnes som veľmi šťastný človek v tomto. Veľmi som šťastná. Myslím si, že sedím naozaj v svojej misii a je to vidno na tých ľuďoch, že to má stále zmysel. Robí to, čo je tým jeho poslaním, čo sem prišiel spraviť. Tak to je krásne, že si to vlastne našla až po vlastne nejakej tej ťažkej životnej situácii, kedy... Vlastne celé dobre.
Všetko Vesmír nás upozorní, že úplne... keď nejdeme svojou cestou, tak nás nejak tak upracuje a dá nám Ale nejaký ešte je veľmi dôležité povedať, že nemusíme sa k sebe dostávať cez tieto veľmi, veľmi ťažké zážitky. Stačí jeden a niekedy ani jeden môže byť. Dobre? Že teraz je už podľa mňa čas, že ľudia nemusia ísť cez úplne utrpenie hrozné. Napríklad takýto rozhovor, že stačí to povedať, že človek, keď si uvedomí tú informáciu, že ja vôbec seba vnímam dostatočne a začne, tak nemusí čakať, kým teda dojde až takéto upozornenie. Áno. Neprehliadať tie signály tela, neprehliadať únavu. Únava je posvetná, únava si pýta výživu, energiu, pozornosť, viac radosti. Veľmi dlho ja som si naozaj že nedopriala žiadnu radosť, lebo som mala tú že povinnosť. Teraz mi to tak dobre ide. Učíme sa, teraz si to tak užívam. Teraz si to tak viem. Dopriať si, zaslúžim si, aj ja si zaslúžim. Nie len druhých stále opatrovať. Áno. A z tej radosti vlastne vyviera potom celá ochota pracovať. Áno, že keď je človek sám naplnený a má uspokojené tie svoje potreby, tak potom môže aj pre tých druhých. Že nezačínať od konca, že musím všetkých tých druhých až potom ja a potom už nie z čoho. Áno. Často. Takže vlastne spravidla všetky výzvy, s ktorými ľudia prídu ku mne, poznám. A mám ich prejdené. Ja ich mám prejdené a ja ich mám transformované a viem, že sa to dá. A to je tá najlepšia vstupenka, pretože... Aj dokážeš súcitiť s tým človekom, že treba... Jednak to. Že účasť, jednak to, ale zároveň... Si to predstaviť treba, že ako to bolo. Áno. Jednak to a zároveň viem, že východiska existujú a poznám aj jednu z ciest, ktorú som si ja prešlapala. A už to, že či si ten človek zoberie inšpiráciu alebo mustru, že ako sa dá cez ťažkú vývojovú situáciu, cez vývojovú výzvu prejsť, to je úplne jedno. Hlavne, že si nájde nejakú inšpiráciu. Buď ho to odkloní niekam inám k svojej ceste, alebo si zoberie časť možností, inšpirácie, použije ich a potom si nájde svoju vlastnú cestu. A to je presne to dôležité. Najviac ľudí podporujem v tom, aby si našli svoj modus vivendi, aj svoj modus operandi, čo s čím ako. Lebo to je to najúžasnejšie. So mnou nemusia ľudia súhlasiť, ani ma nasledovať, bože, to už vôbec. Nič také. Naozaj. Čím viac som si... proste ten svoj život, že a dávaš im... vytvoríš ten priestor. Či sa stotožnia, alebo inšpirujú. Alebo aj odmietnú. Aj to je niekedy dobré, pretože ak vďaka tomu odmietnutiu nájde ten človek to svoje, tak o to ide. Hej. O to ide, no. Takže niekedy sa smejem, že preto som toľko toho zažila, aby som naozaj vedela pochopiť iných ľudí. A nie tak, že teoreticky, ale že v praktickej skúsenosti viem, čo to znamená. A už nad tým nesmútim, ani sa netrápim. Prepustené, transformované, spoznané, poučenie z krízového vývoja, podpísané, vytesané do kameňa a zároveň stále sa učím. Stále. Aj ku mne chodia stále vývojové výzvy, ale je to ľahšie. Je to ľahšie. Človek inak pozerá z takého nadhľadu, že už vie, že je to len výzva, že nie je to tragédia, niečo kvôli čomu. A zároveň ešte zase treba povedať, že každá vývojová výzva je o tom, že my namočíme do nej tú nohu. Ale s postupujúcim stavom vedomia my sa môžeme rozhodnúť, že ako hlboko do tej vývojovej výzvy sa ideme namočiť. To znamená, napríklad ľuďom hovorím, že kľudne ako dovolte si ten smútok. Nepotlačajte smútok alebo bolesť z niečoho. Ale rozhodnite sa z toho po určitom čase vystúpiť. Toto je dôležité. Neutopiť sa v tom, nezakrsnúť v tom, nezabahniť sa v tom. Že proste dovoliť si prežiť všetko, čo cítime, veď tým sme ľudskí, tým sme v ľudských kožiach.
Ale zároveň, a to je to dôležité možno na tých seminároch kvantovej transformácie vedomia, nie že možno, veľmi, alebo na konzultáciách. To najviac, čo si tam ľudia zažijú, je dotyk s plným stavom vedomia. V tom okamihu, ako to začnú vnímať, že čo je to dotyk s plným stavom vedomia, začnú si postupne uvedomovať, že to, čo zažívajú tu v ľudských telách, je skúsenosť, učenie, príbehy, cez ktoré si tvoríme poznania, ale že ten plný stav vedomia je ten, v ktorom sú všetky veci jasné. A toto je to, čo my potrebujeme. Vymachať sa v bazéne príbehov a ja ľuďom potom hovorím, že a teraz vás vezmem na balkón a ideme sa z toho balkóna pozrieť, že čo sa v tom bazéne príbehov odohralo. Mm-hmm. A pozeráme sa z toho balkóna. A to je ten stav plného vedomia. To nie je len na mentálnej úrovni, to keď sa pozeráme z toho balkóna. A potom spravidla ľudia, keď píšu spätné väzby, alebo mi počase raz za čas napíšu, tak mi hovoria, že vieš čo, že no nie, že by to ten človek prestal robiť, ale ja to inak vnímam. Toto je ono. Mm-hmm. Toto je ono. Ja to inak vnímam a moje odpovede sú iné. Toto je ono. Krásne. Toto je ono. Mm-hmm. Presne viem, o čom hovoríš. Tak. Každý máme svoje skúsenosti. A na to, prepáč Slavka, len túto ešte vec chcem dopovedať, lebo sa mi zdá veľmi dôležitá. A na to my potrebujeme si uvedomovať, že tu sme v ľudských telách, tie telá sú naše vozidlá na zemi, ale naše vedomie presahuje ľudské telo. Presahuje. A to je tá dobrá správa aj čo sa týka smrti a odchodu z fyzického tela. A ako náhle sa ľudia začnú dotýkať toho presahu, toho stavu, že si uvedomujú, že aha, teraz keď ja nemám telo, že moje telo je úplne že rozložené, ako úplne, že je energiou vlní, tak kto je teda ten, kto to vie? Mm-hmm. To sú tie a tam, stavy. Áno, a tam sa presne stane, že začne to poznanie začne naozaj zapadať na všetkých úrovniach. Ale to je tým prežitkom, to sa nedá hlavou, preto sa to nedá sprostredkovať. Preto nie, dá sa nakodovať. Hej? Napríklad kniha Matrix Energetics, keď ju ľudia čítajú pred zážitkom, tak sa im zastaví hlava. Proste, čo? Že čo to tam píše? Oni si to nevedia predstaviť, prežiť. Ale napríklad mne sa stalo ešte pred zážitím, že čo to je vlastne kvantová transformácia vedomia, že som tú knihu listovala, ja som sa pozerala na tie obrázky, ja som zrazu cítila, že sa niečo zmenilo. A po zážitku, kvantová transformácia vedomia, ja som vedela, že tá kniha je nakodovaná. Len to ľudia nemusia vedieť identifikovať hneď, že čo to je. Hej. Čiže takto nejako. Dúfam, že sme teraz nezamotali veľmi hlavy, ale ak aj áno, nevadí, tak vás to bude viesť do nejakej zvedomosti. Každému to prinesie to, čo potrebuje. A dúfam. No. Na to podľa mňa sú dobre tieto rozhovory, že treba to šíriť, že existuje aj niečo viac ako to telo a to vedomie naozaj ten presah má, tak ako si hovorila. Áno, a nie je to žiadna ezoterická báza, nič také. Je to uvedomenie, že my sme naozaj bytosti univerzálne. Bytosti univerza, ale v tom zmysle, že len časť nášho vedomia je spojená s týmto telom. Ale potom máme ešte presah
A toho presahu my sa s ním potrebujeme vedieť spojiť, aby sme začali chápať, ako inak je to tu všetko usporiadané. A každý má svoju cestu, či meditáciu, alebo nejaký seminár, alebo iba nejaký zážitok, naozaj, že blízko smrti, alebo nejaké takéto, že každý má svoju cestu, ale jednoducho tieto veci, až potom sa dá ten život si začať utvárať z tej pozície takého toho tvorcu, keď človek získa tú skúsenosť, že naozaj my to vieme, lebo my máme ten presah. A toto je ešte veľmi silná položka, že my stále tvoríme, ale nie je jedno, či tvoríme z pozície utrpenia, alebo či tvoríme z pozície pokoja, radosti, harmónie. Stále tvoríme. A preto je také dôležité venovať sa aj tej pozícii obete, nebať sa jej, neodťahovať sa od nej. Ja nepoznám človeka, ktorý by sa nestal aspoň raz za život obeťou niečoho. Je to tak v poriadku. Niekedy to slovo vymením, ale nemyslím si, že by sme sa ho mali ako zriekať, ale niekedy ho vymením za to, že každý z nás pozná, čo to znamená byť bez sily, bez moci, bez energie. A dôležité je, že vieme toto nastavenie zmeniť a cesta vedie naozaj cez porozumenie tomu, čo sa nám kedy stalo a cez podporu rozšíreného stavu vedomia. Pretože tam zrazu uvidíme úplne inak všetko, čo sa nám kedy stalo. Úplne inak. Vidíme tie vyššie súvislosti trochu, že všetko malo nejaký zmysel niekam nastavené. Potom prestaneme obviňovať a potom nás to vedie k tomu, že prestaneme si do života vyberať ľudí, ktorí by nám mohli podobné skúsenosti doniesť. Zbadáme ich z 10 kilometrov, obídeme ich, ideme inou cestou. Už ich nepotrebujeme, už sme inde a už nepatria do nášho sveta. Ako keby, tak alebo aj keď sa vyskytnú, lebo veď niekedy sú to najbližší rodinní príslušníci. Moja mama nie je odo mňa ďaleko. Býva so mnou v jednej domácnosti a mám stále pred očami celé jej utrpenie a je to niekedy veľmi náročné. A zároveň platí, že vnímam, že ona zobrala na seba takto ťažkú úlohu, aby som ja zmenila smerovanie ženskej rodovej línie, aby som ja neopakovala tú cestu, aby som si vybrala úplne inú, aby som videla, kadiaľ nie, aby som si vybrala, kadiaľ áno. A už je tam veľa účastia, veľa pochopenia a nesúdenia. A už vôbec nie je obviňovania. Ale k tomu musí človek naozaj dozrieť, dospieť. A tak. Aby sme to uzavreli. A ty teda sprevádzaš ľudí pri týchto skúsenostiach a ukazuješ im, že takto to je a ako aj oni môžu dospieť do toho stavu. Áno. Takého toho šťastia. A jedna z najvyšších mojich skúseností, a môžeme uzavrieť, ak budeš považovať za vhodné, jedna z najvyšších a z najsilnejších mojich skúseností je, keď som sprevádzala ľudí, ktorí stratili svoje deti. To je asi jedna z najnáročnejších skúseností a som veľmi vďačná, že odchádzali odtiaľto s jemným úsmevom na perách a pokojom v duši, keď som im ukázala súvislosti. My proste potrebujeme chápať súvislosti. To je jedna z mojich vďačností, že je to možné aj toto zaradiť správne. Nikto netvrdí, že je to jednoduché, je to jedna z najťažších skúseností, ale to, s akým pokojom odchádzali. Že keď to človek pochopí. Keď sa otvorí a príjme, chce prijať to porozumenie, že kto vlastne sme. Tak to je mocné. Ja ťa poprosím povedz kde ťa ľudia môžu nájsť, keby to niekoho zaujalo, že ťa chcú kontaktovať, tak akým spôsobom ťa môžu kontaktovať?
Konzultácie osobné robím v Pezinku. Mám tu takúto milú útulňu, tomu hovoríme. Vypijeme tu vždy hektolitre čaju. Adresa je na webe www.lubicamacková.eu a objednávky na konzultácie vás poprosím prioritne mailom. Je ten mail uvedený na tej webovskej stránke. A sú tiež vypísané všetky semináre, termíny, aj témy. A na webe si nájdete aj veľa textov, kde sú zahrnuté rôzne príbehy, ktoré som zažila. Veľmi krásne. A na Facebooku prípadne. Na Facebooku, áno. Tam píšem veľa príbehov, lebo tie ozajstné príbehy... Tiež pod svojím menom tú stránku máš, pravda? Áno. Takže... Nájdete ma podľa bielých vlasov. Je nás tam viac pod tým menom. Biele vlasy mám iba ja. A rada budem v kontakte s každým, kto uzná za vhodné. Ja ti veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj vám za pozornosť a zase na budúce pri nejakom inom inšpiratívnom rozhovore. Dovidenia. Dovidenia.